Na stanicu Krečetov, kde slúži poručík Zotov, prichádza ešalón za ešalónom s vojakmi z frontu. Posielajú ich ďalej, väčšinou na Sibír. Čím ste v civile? Herec. Áno, že som to hneď dnes poznal. Veľmi pripomínate herca. Zaslúžili, nie? Nie. Kde ste hrávali? V dramatickom v Moskve. V Moskve som bol v divadle iba raz. V Mchate. A aké úlohy ste hrávali? No všelijaké. Za toľké roky sa toho nazbieralo. No predsa napríklad. Astrov, podplukovník Veršinin, doktor Frank. A v Gorkého hrách ste nehrali? Pravda, že som hral. Ja som mal najradšej hry Gorkého a Gorkého vôbec. Je to náš najmúdrejší, najhumánnejší a najväčší spisovateľ, nie tak? Áno. Tveritinou. Zdá sa mi, že som už počul vaše priezvisko. Nie ste zaslúžili? No keby som bol zaslúžilý, asi by som tu nesedel. Prečo? A ak ozaj, to by vás neboli mobilizovali. No nás ani nemobilizovali, my sme sa hlásili dobrovoľne. Dobrovoľne sa hlásili aj zaslúžili. Hlásili sa všetci, počnú s hlavným režisérom. Ale potom kto si, pod ktorým si menom urobil čiaru. A tí nad čiarou zostali a tí pod čiarou išli. A výcvik ste mali? Áno. Pár dní boj na bodáky s palicami a ako hádzať granáty drevené. A potom vás ozbrojili? Áno. Za pochodu nám hádzali pušky. Vzor z roku 901. Až do Viazmy sme šli pešo. A pri Viazme sme sa dostali do kotla. Veľa ľudí padlo. Myslím, že ich viac podlo do zajatia.